Pretože integrovaný dopravný systém Žilinského kraja je od 30. júla 2023 rozšírený, už viete. A pribudol aj ďalší dopravca. Spolu sú už 4. S integrovaným dopravným systémom Žilinského kraja môžete cestovať nielen za pracovnými povinnosťami. Lacnejšie a pohodovejšie môže byť aj cestovanie za oddychom. Vysvetlím, ako to funguje. V integrovanom dopravnom systéme Žilinského kraja môžete cestovať s 24 alebo 72-hodinovým sieťovým cestovným lístkom. To znamená, že tieto druhy cestovných lístkov môžete využívať na celom území integrovaného systému. A nemusíte sa už o nič starať, len obdivovať krásy tohto kraja. V prípade jednorazového cestovania môžete využiť 60-minútový alebo 24-hodinový cestovný lístok v zóne 100, čiže v meste Žilina. Napríklad, ak chcete cestovať z mestskej časti Byčica do centra mesta, môžete na to použiť autobus dopravného podniku mesta Žiliny, alebo môžete využiť prímestský autobus Žilinskej Sadky, alebo sa môžete odviezť vláčikom motoráčikom. Rajeckou Ančou. A ozaj, keď už sme pri tých vlakoch, vedeli ste, že táto železničná stanica v Skalitom je národnou kultúrnou pamiatkou? Aj sem sa môžete dostať vďaka integrovanému dopravnému systému Žilinského kraja. A teraz niečo špeciálne pre rodiny. 24 a 72-hodinové sieťové lístky budú počas víkendov a sviatkov využiteľné viacerými členmi rodiny. V jednoduchosti to znamená, že na jeden základný 24 alebo 72-hodinový sieťový cestovný lístok sa bude môcť prepraviť aj ďalšia dospelá osoba. A 3 deti do 16 rokov. Ako sa vraví, opakovanie je matka múdrosti, takže si zopakujme. Integrovaný dopravný systém je rozšírený. Má aj viac dopravcov, nové cestovné lístky a kopec výhod pre všetkých, ktorí chcú cestovať lacnejšie a ekologickejšie. Integrovaný dopravný systém totiž kombinuje viaceré druhy verejnej dopravy a to nám všetkým dáva omnoho viac možností ako autá. A nezabudnite, všetko podstatné nájdete na www.idzk.sk.